No pustil sa. A poď sem. Čaute, Lumeniaci! Ešte naozaj! Čaute, Lumeniaci! Takže, milý organizačný tím, my by sme vás týmto videom chceli povzbudiť a poďakovať za všetko, čo robíte v minulých rokoch, čo robíte v tomto roku a pevne veríme, že aj v budúcich rokoch. A posielam slovo ďalej. A my by sme vám teda chceli za všetko poďakovať a chceme pre vás urobiť toto, teda robíme pre vás toto motivačné video, aby ste vedeli, že nie ste na to sami a Couple Life tiež s vami určite aj všetci ostatní. Čaute Lumeniaci. No, ja som bola na festivale Lumen prvýkrát, keď som mala asi 14 a bola to pre mňa strašná motivačka. A preto mu veľmi fandím doteraz. A strašne sa napríklad teším, že moje stredko, dievčatá, ktoré majú teraz 14, tak odtiaľ odchádzajú vždy také namotivované, ako som ja odchádzala niekedy a ešte aj teraz. Takže vám veľmi fandím. Díky. Takže milí organizační tím, na festivale Lumen sme boli už niekoľkokrát a z toho dvakrát sme mali tú česť sa stať súčasťou sekcií Info, čiže sme sa stali dobrovoľníčkami. A preto sme vás týmto spôsobom vám chceli poďakovať za všetko, čo robíte a za to, že ste nám dali tú možnosť mať takúto veľkú úlohu na festivale. Myslím, že nás to všetkých obohatilo, to sa týka aj vzťahov a nových kamarátov, pretože tým, že sme vlastne mohli prísť ku vám do Trnavy a robiť vlastne s vami, tak nám to dalo také, nie, možno aj to nás to pozbudilo, že nás tak beriete a že bez našich nových kamarátov, s ktorými sme vlastne do dneska aj v kontakte. A myslím, že to je také pekné, že sme si tak bližšie všetci. A bola to fakt sranda v tých všetkých službách a infosekciách a proste s tými ľuďmi, takže naozaj myslím, že má to cenu a má to zmysel. Ďakujeme. Takže ja ďakujem Festival Lumen, mne to dalo takú radosť, aj takú detskosť trošku, že som tam vyblázniť ako malé dieťa, teda keď som tam ešte nebol ako účastník, teda nie, keď som tam nebol ešte ako dobrovoľník, vtedy som iba ako účastník. A teraz ako dobrovoľník tam zažívam zase radosť toho, že môžem slúžiť druhým, tak preto mám túto fľašku šampanského detského. Takže Festival Lumen nás naučil, ako správne zmotávať káble. Káble? A ako správne narábať s technikou. A ako správne využiť pracovný čas a teda pracovať vtedy, keď máme. A dal nám zároveň nové priateľstvá a preto by sme boli veľmi neradi. Dobrú stravu hlavne. A preto by sme boli neradi, kebyže ho zrušíte. Lebo by sme sa museli pracovať niekde inde. Presne tak. Lumen vyhráva. No, počkajte. Takže, dúfame, že tento rok nebude pršať, teda modlíme sa za pekné počasie. A samozrejme, aj kebyže náhodou prší, tak aj s našimi dažďami to vydržíme. Takže mám skoro 10 rokov a na festival Lumen môžem ísť až za 4 roky. A chcel by som, aby som mal tú príležitosť tam ešte aj potom ísť. Takže ďakujeme a teraz vám zaspievame. Čo? Koniec, toto.